My v tejto veľmi rýchlej spoločnosti zabúdame na to, že čo vlastne my máme radi alebo nemáme radi, lebo robia to reklamy, robí to spôsob života, že je nám podsúvané, čo všetko presne potrebujeme. Aj to poznanie o sebe samom, ktoré sa ti tam ako keby utvorí, keď ho aplikuješ do toho života, stačí, tak tam už sa potom dejú zmeny same. Často sa stretávam u ľudí s tým, že nevedia sa vlastne energeticky chrániť. A to je veľmi dôležité, aby sme to vedeli, pretože ja keď sa necítim dobre, tak mi tú energiu ešte viacej rozoberú. Jednoducho ja cítim, že to je jablko, chutí úplne inak. A to je tou jeho energiou samotnou. Čiže to nebolo bežné, že každý deň človek jedol mäso. Jedlo sa mäso v nedeľu a to bolo úplne to. A vtedy to ten človek dokáže proste ako keby spracovať dostatočne to mäso. Aj tie rastliny majú, istým spôsobom sú živé a majú dušu, hej. A... Ale nie je to živá bytosť, ktorá môže zostať z toho traumatizovaná. Aha. A toto je ten rozdiel. Milí priatelia a fanúšikovia podcastu Powerlogy, moje meno je Dušan Plichta a vítam vás pri ďalšom dieli a dnes so zaujímavou témou sound healingu alebo v preklade v slovenčine liečenia zvukom a budem sa o tom rozprávať s Luciou Nosko, ktorá je vlastne takou priekopničkou a popularizátorkou týchto terapií alebo tohto prístupu k harmonizácii ľudského organizmu. A asi, keď už sledujete tento podcast dlhšie, tak viete, že mňa fascinujú rôzne prístupy hľadania toho, kde naberáme našu silu, kde kultivujeme vlastne tú našu ľudskú energiu a či už sa ozdravujeme alebo dostávame do rovnováhy, tak tých metód je viacero. A mňa sound healing veľmi zaujal, už som ho aj mal možnosť okúsiť. No ale na začiatok sa spýtam, Lucia, teba, hej, rovno priamo, že a kde bol ten úplný začiatok toho, že si prišla k sound healingu? Ahoj, Duky, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do podcastu. Kde bol ten začiatok? Ja mám taký tichý dojem, že už niekde tá moja duša si to vybrala ešte pred príchodom do fyzickej formy na túto zem. Kedy mi tak zasvietilo takéto svetielko pomyselné na tú moju cestu, aby som to uzrela aj v tej realite, tak bolo to skutočne vyše 10 rokov dozadu. Kedy som sa začala zaujímať o to, že prečo sa dejú nejaké veci v živote, ktoré sa dejú, prečo sa prípadne opakujú nejaké veci v živote. A tak som začala bádať, tak som sa poprihlasovala na kadejaké kurzy osobnostného rozvoja a kadejaké energetické kurzy. A začala sa táto moja púť veľmi aktívnym spôsobom, až som sa potom jedného dňa rozhodla, že ešte by som to chcela niekde vyšpičkovať a v tom mojom prípade to znamenalo, že som sa rozhodla ísť do Nepálu, do nepalského kláštora na taký silent meditation retreat spojený s takým buddhistickým učením. Preto jednak, aby si spoznal samého seba v takom tom úplnom tichu, že máš na to ideálne podmienky v podstate vytvorené. A plus to buddhistické učenie mňa celkovo veľmi priťahuje celý život. Ono je trošičku také viac povznášajúce pre to pochopenie našej nejakej existencie na Zemi alebo tej podstaty ľudskej duše a podobne.
Takže toto si ma tak pritiahlo a tam som absolvovala v Nepále 2 týždne a oni tam používajú spievajúce misky, tí mníchovia. Po meditácii, nie úplne všetci, ani úplne po každej meditácii, lebo tiež to majú zacielené, že čo, kedy, ako, logicky. A mne to robilo neskutočne dobre. A ja som vôbec nevedela, že čo to je, že čo to vo mne vlastne vytvára ten pocit takej, až by som to nazvala, bláženosti, alebo takého naozaj, že požehnania. A často to nazývam aj takú vnútornú sprchu, vieš, že zrazu ako keby si sa dokázal tak zvnútra osprchovať zo všetkých takých tých traum, zo všetkých nejakých sklamaní, zo všetkých nejakých úskalí v živote. A zrazu sa cítiš tak úplne, že ľahko. Tak toto celé som tam ako keby nejak prežila, okrem ďalších iných precitnutí a nejakých vízií, ktoré mi tam potom ku koncu nabiehali, pretože už keď tá myseľ je úplne naozaj že taká zasetovaná niekde, tak potom už je možné, že tam človeku nabiehajú aj také iné napojenie na to vyššie alebo na ten zdroj, na to univerzum. A potom už tam človek dokáže vidieť vlastne so zavretými očami. A takýmto tým procesom som si tam prešla. No a vrátila som sa domov a začala som bádať. Začala som bádať, že čo mi to tam vlastne akože tak spúšťalo. Tá spievajúca miska. A dopátrala som sa k tomu, že na internete nie je vôbec nič. A to ma ešte nakoplo ešte viac. A hľadala som teda nejakých učiteľov v rámci Európy najlepšie, lebo to sa mi zdalo také najbližšie a najjednoduchšie, že už nemusím cestovať na opačnú stranu zemegule. A našla som v Nemecku jedného učiteľa, jedného soundhealera, ktorý sa tomu roky venuje. A tak som ho kontaktovala. On sa mi ozval, že dobre, že o pol roka má voľný termín, tak teda, že o pol roka môžem prísť do Norimbergu. Tak som teda o pol roka vycestovala do toho Norimbergu na kurz. Bol to kurz taký, že one by one, čiže ja som s ním bola sama niekoľko dní. A venoval sa teda iba mne a takýmto tým procesom, nazvem to zoznamovacím, som si prešla, pretože keď niekto si v mojom ponímaní, keď niekto začne, naštartuje nejakú cestu a zoznámi sa s nejakou tematikou a absolvuje nejaký jeden kurz, tak za mňa je to veľmi zoznamovacia vec. A aj to teraz v podstate rokmi, keď sa na to pozerám spätne, tak to tak aj vnímam, že to nebol teraz kurz, že ktorý by som si urobila a teraz si sadnem pred ľudí a začnem prosto akože im rozprávať, že toto a toto som sa naučila na jednom z kurzov. Ale ja som to brala trošku inak. Ja som ho robila pre seba, preto aby som pochopila, že čo sa mi tam vlastne spúšťalo tými zvukmi. A k istému pochopeniu prišlo, ale na to skutočne jeden kurz nestačí. Aj keď bol veľmi intenzívny a málo učiteľov robí kurz 1:1. Ale ja som cítila, že treba viac. A kúpila som si 3 misky, prvé, po tomto kurze. A zoznamovala som sa s tým, že čo teda ďalej. A skúšala som to na sebe, aplikovala som to prakticky takmer denne. A potom, keď som to tak akože že už začínala cítiť, tak som tak stiahla, že mamu, sesternicu a podobne, že poďte, že vyskúšajte, že chcete to skúsiť. No dobre, a teraz to sa budeme dostávať ďalej, ale teraz by som ťa ako zastavila, chcel sa spýtať, že čo bol ten podnet, že si išla do toho Nepálu, uh-huh. Hej, že a čo si tam najprv sebe ako hlavne pozorovala, že myslím to tak ako teraz do tej praxe, že asi sme tu ľudia teraz v nejakom prostredí na Slovensku a teraz ak by niekoho zaujímala tá cesta, množstvo ľudí rozmýšľa, že kde by som išiel, ako keby, ja to tak poviem asi, že vypadol by som na chvíľu, uh-huh. Hej, z tej krajiny, že niekde potrebujem ísť, načerpať inšpiráciu, niečo, že mám zaujímavé, že čo to bolo u teba, čo ťa tam vlastne pritiahlo na ten meditation retreat?
Ja som tak niečo vždy chcela absolvovať a možno som o tom ani až tak vedome nevedela, ale vždy, keď som niečo videla v nejakom filme, nejaký útržok iba že niekde prosto v Indii alebo v nepalských horách alebo v indických horách alebo v Tibete meditujú, tak mi to bolo, že wow, že to naozaj, úplne to cítiš až na tej hrudi, vieš. A tak takýto pocit som mala a ja som si jedného dňa potom povedala, že dobre, že toto si raz splním. A potom, keď prišlo to raz, že nemala som žiaden vzťah, nemala som žiadne záväzky, bolo to také, že dosť free život, vieš, v tej dobe. A vtedy to tak prišlo. A povedala som si, že vlastne na čo čakám? Že na čo čakám? Super. Veď ako... No a ako to tam prebiehalo? Ešte to ma tak zaujíma, lebo mám tiež tak... By som chcel ísť niekde na taký nejaký retreat, neviem ešte ako jaký, sú rôzne, ale príde mi to také, ja som zaraz v tom období, že rodič a okolo detí a tak, ale že do budúcna, hej, že keď ako deti trošku vychováme, tak chcel by som ísť niekde na taký nejaký retreat a to sa ma teraz zaujalo, tak povedz ešte trošku k tomu Tibetu, že ako to tam prebiehalo, to bolo týždeň? Bolo to konkrétne, že 10 plných dní, to znamená, že reálne si tam aj s príchodom, aj s odchodom 12 dní. A v podstate 10 plných dní naplňaš ten vystavaný program, ktorý tam je. Uh-huh. A ten je spravený z ticha, meditácií, tých buddhistických učení, ďalších meditácií a cez spevy ešte, také tie ich kláštorné buddhistické spevy. A potom ideš spať a znova ráno dokola to isté akoby absolvuješ. Veľmi skoro ráno sa tam vstáva, vstávaš v tichu, si tam v skupinke. Bolo nás tam asi okolo 70 z celého sveta. Mm-hmm. A stretávali sme sa vždy v takej buddhistickej gompe. To je taká meditačná hala, volá sa to gompa. A tam sme sa vždy stretávali, potom sme mali miesto na ranejky, obed, večeru. A vyrobila sa taká komunita behom asi, by som povedala, že behom týždňa sa to vyskladalo, behom toho prvého týždňa, prvých nejakých 6 dní, že začali sme si vlastne tak pomáhať, lebo museli tam byť aspekty, aby sme zapadli trošku do toho chodu toho kláštora, pretože oni si tam všetci pomáhajú. To znamená, že keď sa všetci spoločne najedia, tak všetci spoločne umýjú riad. Jasné, že sa 50 nezmestia do kuchyne, kde umývajú riad, ale majú také služby, že dnes ideš ty. A to vzniká úplne automaticky. My sme si to potom písali na papier, lebo to bolo jednoduchšie, aby každý vedel, že kedy kto ide. Ale že vy ste vlastne nemohli hovoriť? My sme vlastne nemohli hovoriť, ale prvé dni to bolo tak, že sme nemohli rozprávať do poobedia, do druhej popoludnia. A potom už sme mohli rozprávať, pretože sme mali tie buddhistické učenia. Takže to tam bolo logické, lebo tam sme mohli klásť otázky a... Wow, a to bolo, to buddhistické učenie bolo ako nejaká lekcia, hej, že sa čítala? Boli sme v malých skupinkách, to už sme boli vlastne pokúskovaní v malých skupinkách a každý z nich mal jednu skupinku. Ja som mala zrovna kočku, ktorá študovala buddhizmus a nebola akoby priamo z toho kláštora, ale chodila im takto vypomáhať. Ale žila úplne ten taký, úplne ten, by som povedala, v úvodzovkách ortodoxný buddhistický život. Takže oni nám tam poskytovali vlastne tie učenia, ktoré boli naplánované na celé takmer tie 2 týždne toho pobytu tam. Tam boli napríklad také témy, že sme rozberali, že čo to znamená vlastne tá pripútanosť. Čo to znamená proste závislosť od niečoho a podobne. Takže to sú také, čo to znamená vlastne, keď človek tvorí ten svoj život, tá príčina, následok. Toto mňa veľmi zaujímalo a veľmi ma to fascinovalo, ako to vidia oni, lebo nie je to úplne bežné. Potom ma veľmi oslovilo a zaujímalo ma to, že prečo vlastne buddhisti nejedia mäso. A takéto tie všetky ich filozofice, prečo si holia vlasy. A všetko to súvisí práve s tým, že my ľudia sme pripútaní doslova na určité veci, ktoré vytvorila societa. Naša, najmä západná. Takže vieš si predstaviť, že keď sa tam nakumuluje toľko rôznych ľudí z celého sveta, ktorí zrazu majú dodržiavať nejaký rád a chod toho kláštora, tak zrazu je to také, že uf. Že wow,
Zrazu sa to tam tak akože kumuluje všetko. No a potom, keď, vieš, mňa zaujíma stále tá životospráva, ja si tuším, ale tak povedz, že čo si ja tam dozvedel, že prečo teda nejedia meso a čo možno si ty tak najviac pamätáš z tých učení, ktoré z tých prístupov, ktoré využívaš v tom každodennom živote? Pre mňa boli určite dva veľmi hlboké, lebo môže ich byť samozrejme viac, aj všetko nejakým si spôsobom do seba nasaješ a absorbuješ, ale niečo ťa chytí viac, niečo menej, lebo niečo je viac tvoja téma a niečo je menej tvoja téma v živote, alebo nejaká si taká úloha pochopenia a cesta pochopenia. Tak pre mňa určite, ja som tam už išla ako vegetarián, takže ja už v tej dobe som nejedla, myslím, že také 2-3 roky mäso. A keď som tam prišla, tak ja som vlastne až tam pochopila, prečo ho nejem. Vieš? Že prečo si to tá moja duša tak akoby vybrala a že som sa tak akoby vymanila, lebo ja už som v 17 rokoch prestala jesť mäso, potom som znova začala, keď som išla do Ameriky, tam to bolo také v tej dobe, že tam sa to vlastne nedalo bez mäsa úplne prežiť. Mohla som jesť iba pečivo sladké, ale ja som stále nechápala, že prečo to odmietam, akoby. Vieš, že som aj nulka krv, takže podľa tých krvných skupín som úplný mesožravec a podobne, ale ja som stále to bola, že ja to nepotrebujem k životu. A pritom musím povedať, že najviac, čo v živote z mesa som ochutnala, tak mne najviac vždy chutili stejky. A úplne, že pomaly krvavé stejky, ale chuť pre mňa v tomto prípade nie je dôležitá, nie je všetko. A tam som pochopila, že zrazu som to začala tak vnímať, lebo to nebola samozrejme prvá téma, ktorá sa tam rozoberala. Ale tým, ako pozoruješ ten chod toho kláštora, ten život tých mníchov, vlastne oni každý deň dávali požehnanie nejakým zvieratám. Každý Boží deň. Chodili tam okolo, tam boli také akože pod kláštorom, bola vlastne už taká ako keby taký osadníci, taká dedinka, kde ráno si videlo o 4:30, že pani už vyšla naliať vodu kravičkám a podobne. A oni vlastne akože chodili a posvecovali tým zvieratám buď fyzicky na tom mieste, alebo to robili na diaľku a robili to kadejakými takými tiež nástrojmi, alebo takými chrastítkami, ktoré majú, alebo zvoncami, kadečo oni používajú na to a proste modlia sa pri tom. A posvedzujú tým zvieratám a tej prírode, pretože bez nej by sme neexistovali. Bez nej by nebol by tu život. A takisto ten kolobeh tých zvierat, že oni napríklad pijú vo veľkom mlieko, takže toto tam akože úplne funguje. Veľa jedál majú z mlieka a podobne. Čiže nie sú vegáni. Nie sú vegáni. A dokonca v tých severnejších oblastiach, v tých hornatejších, v Nepále samozrejme jedia meso, tam jedia jaky, pretože je to úplne prirodzené, pretože tam nemajú iný druh obživy, čo tam dopestovať v tej zime a v tom, že tá pôda je veľmi tuhá. Takže tam napríklad jedia meso aj napriek tomu, ale oni ich posvecujú, oni im ďakujú tým zvieratám, že môžu proste, že akoby majú to šťastie, že ich mohli chovať a vyrástli pri nich a následne prosto sa stáli pre nich obživa. Že to nie je ten konzum, na ktorý sme si tu my zvykli, ale je to prosto to, že oni ďakujú za to, že to zviera prosto mohlo žiť preto, aby nakoniec teda malo ešte úlohu po tom živote. No, tak čiže všetko je to potom ako keby ten princíp, ktorý si z toho beriem, že mal by som ako človek si zvážiť každé jedlo, odkiaľ ako prichádza, hej, a že čo za tým je, hej. To by bolo úplne najideálnejšie. Že vlastne potom ten, lebo to je ten vzťah človeka a prírody aj cez to jedlo. Určite. A veľmi veľká súčasť toho je to jedlo naše, pretože jeme vlastne denne. No sme len súčasťou prírody, ako jeden z prvkov, takisto tak. Ako je zviera súčasťou prírody, je rastlina, tak sme tu vzájomne tak ako pre seba. My ich vieme kultivovať a starať sa o nich, oni zase, každý má nejakú úlohu. Presne.
A potom, keď už sa dostaneme na ten západ zase naspäť, tak všetko je taká samozrejmosť. Ideš do obchodu, kúpiš si to, lebo v pohode. Ale tam to úplne tak nefunguje. Tam sa veľmi stravujú sezónne. Tam je to prosto dôležité, čo tá matka zem v tej dobe proste akože je schopná vyprodukovať. A to je pre nás veľmi dôležité, lebo je tam energetická stopa, ktorá je nevyvrátiteľná a ktorá nás veľmi hlboko ovplyvňuje. A keď ideme veľmi dlho proti nej, tak sa to odrazí na nás a na našej energii a na celom takom tom, na tom rozjasnení a zastretí mysle. A to znamená, že čo to v tej praxi znamená, že ideme proti tej energii napríklad? Napríklad, že sú chovné stanice na vajcia, na zvieratá, na kravy, na ošípané, na všetko. Veď napríklad, ja už sa len pozriem o generáciu naspäť, že moja babka, to nebolo bežné, že každý deň človek jedol mäso. Jedlo sa mäso v nedeľu a to bolo úplne to. A vtedy to ten človek dokáže proste ako keby spracovať dostatočne to mäso. Ale keď sa zahlcujeme mäsom dennodenne, tak veľmi veľa nám to zanecháva rôznych energií, ktoré preberáme z toho zvieraťa, z toho mäsa. A hlavne zo života jeho samotného, ako bolo ono, aký malo život. A ako ono jedlo, ako ono žilo, či videlo denné svetlo alebo nevidelo denné svetlo. Áno, áno. Že teraz môže to znieť, povedzme si rovno, tak trošku ezotericky, ale ja by som tomu len doplnil, že súčasné vedecké poznatky sa dostávajú k tomu, napríklad konkrétne z pohľadu mesa, že teda nepopisujú to ako život toho zvieratá a tej nevy, ale že napríklad, že ten rozdiel, keď to zviera je chované vlastne dobre, nemá stresové hormóny v sebe, hej, to meso. Potom, že nemá tam zvyšky antibiotík. Tá strava, ktorá bola, že sa priamo prenáša, že keď zviera je trávu, tak v podstate tá hodnota tej trávy je v tom mese v svaloch a tie tuky sú čisté. Hej, že vlastne to je už dokázané aj vedecky, čiže dá sa to pomenovať ako keby rôznym jazykom. A stále je to isté. A stále je to isté. Tak to sú fascinujúce veci, tak dneska som si chcel dať steak. Tak aspoň požehnaj tomu zvieraťu, že mu ďakujem. Nevieš čo, ja zase mám to také rozhodnutie, že jem iba meso, ktoré má podľa mňa tú energiu. A niekde sa môžem aj myliť, hej, že sa samozrejme nevidím úplne do všetkého, ale minimálne cítim, že od koho som to dostal, to je kde to kupujem. A potom akože trošku sa spolieham na ten ďalší článok, hej. Keď môžem, tak vyberiem bio a také meso, a že s jakým zámerom to ide. A snažím sa v podstate ako keby hlavne kupovať len toľko, čo mi treba. Hej, že vnímať tie chute, že proste je tam tá chuť, tak vtedy áno. A len som sa dostal k takej zaujímavej filozofii, čo som sa ťa chcel spýtať, že ako sa ty na to pozeráš. A teda, že ako by sa na to a možno aj tí budhisti pozerali, hej, to ma zaujímalo, že teda nejeme meso, mnoho ľudí nie je meso z takých etických dôvodov, lebo zviera je živé a má nejakú ako keby, že dušu. Ale ja sa ako keby dostávam k tomu, že aj tie rastliny majú istým spôsobom sú živé a majú dušu, hej, a majú proste rôzne látky a vedia vlastne človeku aj dávať informácie cez rôzne proste byliny, čaje a tak ďalej. Tak som také ako keby sám v takej hypotéze, alebo volajme to dileme, hej, že čo je viac ako keby, že zviera alebo rastlina, hej, že to je jedno. Tam ide iba o to, nie je to úplne jedno a vieš prečo, lebo ide o to, že to zviera prežíva emócie rovnako ako človek. A toto je rozdiel medzi rastlinou, ktorá je živá energia a esencia a má svoje to či, keď sa bavíme z pohľadu čínskej medicíny, že má nejaký zdroj svojej energie, ale neprežíva emócie. Ona môže emócie nasávať.
Napríklad, keď máš nejakú kvetinu doma a predstav si, že proste je to toxická domácnosť, že nonstop sa niekto hádá, proste kadečo, proste, že tá kvetina sa tam ako keby úplne udusí a zahynie. Ale niečo to ale, je z toho nasadie, ale, že niečo odoberie. Áno, niečo odoberie. Ale nie je to živá bytosť, ktorá môže zostať z toho traumatizovaná. Aha. A toto je ten rozdiel. A to zviera ostane traumatizované? Pokiaľ s ním nie je zaobchádzané pekne a rôzne. A v podstate má v sebe tak formy. Ako aj človek potom akože tie traumatizované bunky. A to sa potom prenáša cez to jedlo, ktoré my skonzumujeme. Tak samozrejme je tiež dôležité, aby sme si vyberali aj zeleninu, ktorá bola pestovaná v súlade. Alebo čokoľvek, to nemusí byť len zelenina, ovocie, úplne všetko. No veď to je to také, vieš, že ono to dáva taký jasný zmysel, ale v tej spoločnosti jednak máme niečo po ruke a jednak vlastne z toho, ako v spoločnosti fungujeme a popri našich iných povinnostiach, tak často ako keby toto prehliadneme. Hej, si povieme, no však čo, tak ja neviem, jablko jak jablko, no tak už čo, hej, však vedci nedokázali, že toto je zdravšie, hej, že v takom slova zmysle, že áno, má to niečo výživovú lepšiu hodnotu, ale viac menej, akože potrebujem teraz sa zasytiť. Keď sa používajú pesticídy pri pestovaní zeleniny, ovocia, tak tá prána tej, toho stromu, tej rastlinky, toho kríčku, prosto ide veľmi rapidne dolu. Ako keby tú rastlinu nevyživuje už tá prána samotná, tá od tej prírody daná, na čo je prichystaná, ale už tie externé prvky tých pesticíd. Takže toto je veľký rozdiel. Čiže ja keď si kúpim bio, nestriekané z dobrého zdroja a podobne, tak jednak ja mám už taký jazyk, že ja to cítim veľmi, ten rozdiel. A to sa mi môj muž dobre smeje teda, ale to je kvôli tomu, že roky sa snažím stravovať. Vnímať to jedlo. A čisto jedlo. Hlavne akože sa stravovať. A bez nejakých aditív a konzervantov a podobne. A jednoducho ja cítim, že to je jablko, chutí úplne inak. A to je tou jeho energiou samotnou. Čiže tá prána je tam úplne niekde inde. A tá prána toho jablka, lebo to jablko je tu pre nás, aby sme si ho otrhli. Ono nečaká na strome, aby zhnilo. Ono je tu naozaj preto. Tá príroda to vymyslela tak, že je múdra. A že my si to jablko dáme a máme z toho nejakú výživovú hodnotu. Plus preberáme tú pránu toho jablka. Takže ten jeho elixír tej vitality a podobne. Tak to je krásne. Ja to tiež tak mám, že vlastne dosť cítim to zloženie jedla a ako to je, hej, že to aj tu človeku sedí a potom, že je to presne o tom, že keď je ten organizmus vyladený, tak nepotrebuje toľko jedla a úplne krásne si funguje i tak ľahko a že v súčasnosti máme viac problémov z takého prebytku a rôzneho ako keby zaťaže organizmu ako z toho nedostatku. Tak to je o tom. No a poďme ale späť k tomu nášmu sound healingu. Takže skončili sme tak, že vlastne si mala tri misky a začala si to na mame a na blízkych ľuďoch a kde sa to tak nejak že posunulo a vlastne čo tým môže človek ako keby dosiahnuť, hej, alebo čo od toho môže očakávať? Čokoľvek, pretože často sa ma na toto pýtajú, že čo tým viem riešiť a tak, ale my sme tak komplexná ľudská bytosť, že každý potrebuje niečo iné a každému to môže spustiť proces liečenia na úplne inej úrovni. Osobnostný rast tam ide veľmi hore, pretože to máš ako pri rôznych psychoterapiách, kde sa krôčik po krôčiku dostávaš k tomu, aby si vlastne spoznával samého seba. Lebo my v tejto veľmi rýchlej spoločnosti zabúdame na to, že čo vlastne my máme radi alebo nemáme radi, lebo robia to reklamy, robí to spôsob života,
že je nám podsúvané, čo všetko presne potrebujeme, aj ty už si to spomenul, čo všetko potrebujeme a potom máme nadbytok. A my sa týmto všetkým obklopujeme a zasypávame, ale to je tou spoločnosťou samou. To nie je, že niekoho chyba, ale dá sa z toho vystúpiť, minimálne sa dá z toho trošku ustúpiť a zvedomiť si, že aha, že dobre, tak toto teda potrebujem, toto nepotrebujem. A pri tom sound healingu sa deje to, že zrazu za pôsobenia tých zvukov, ktoré sú úplne čisté a harmonické, spoznávame tú svoju buď disharmóniu v tom tele, alebo harmóniu naopak. Čiže keď je tam výrazná disharmónia, tak tie nástroje sa snažia samozrejme vyladiť na to, aby to bola harmónia, pretože všetko v prírode a v univerze ako by malo byť teda v tom balanse, v ideálnom prípade. A vieme tým naozaj docieliť úžasné, úžasné veci, či už cez fyzické ochorenie, alebo práve tie nejaké traumatické zážitky, alebo jednoducho človek príde a povie, že sa má dobre, že vlastne nepotrebuje nič riešiť, ale že teda niečo ho pritiahlo, že tak ako príde a vlastne dostaneme sa, časom sa dopracujeme, časom už po prvej terapii, sa dopracujeme k tomu, že vlastne čo toho človeka niekde brzdí. A napríklad brzdí, hej. A ten človek stále spoznáva samého seba až do... Dá sa ísť veľmi, veľmi hlboko a dá sa ísť až do špiku kosti. Ale to už je potom na každom, že ako je veľmi na to nafokusovaný, ako veľmi aktívny je v tom svojom prežívaní. Lebo to neznamená, že niekto príde na sound healing. Lebo ono je to vlastne taká, ja to volám, že to je najlenivejšia forma osobnostného rozvoja. Lebo vlastne ty prídeš, láhneš si, veď si to zažil, prídeš, láhneš si a nerobíš nič. Oddychuješ kvázi. Ale potom tie veci, ktoré sa ti tam pospúšťajú a môžu pospúšťať a môžeš alebo nemusíš zaradiť ďalej do svojho života. To poznanie o sebe samom, ktoré sa ti tam ako keby utvorí, tak keď ho aplikuješ dobre do toho života, dobre, čo je dobre, čo je zlé, ale keď ho aplikuješ do toho života, stačí, tak tam už sa potom dejú zmeny same. Ono to už je taký ako keby dominový efekt v tom najlepšom slova zmysle. Pretože my často sa držíme nejakých svojich predstav, že toto tak má byť, toto je teda akože forma rodiny, toto je teraz toto, tam je toto, to je práca, do ktorej musím chodiť, lebo inak. Ale to je všetko systém. To je všetko systém, ktorý nás drží práve v tých pazúroch. A my keď sa trošičku pozrieme, napríklad aj prostredníctvom sound healingu, z nadhľadu na tie všetky veci a zistíme, že vlastne sme nejaká duša v nejakom tele fyzickom, tak vtedy často vieme urobiť aj rozhodnutia, ktoré sú zase potom pre náš rast aj z dlhodobého hľadiska. Keď sa človek na to pozrie z dlhodobého hľadiska, tak lebo niekedy nemusíš vedieť, že urobíš tento krok A, že čo sa stane potom. Niekedy to veľakrát nevieme, ale keď sa obhliadneš za pár mesiacov, za rok, za dva, tak zistíš, aha, už viem prečo, pretože tá daná situácia ma dostala zase sem. Čiže šúpeme sa ako taká cibula. Tak to je fascinujúce. No a ty máš potom vlastne potom, po tej terapii a potom sound healingu nasleduje nejaká, ako by som to povedal, že poradenstvo, alebo že teraz ten človek vlastne potom sa s tebou alebo s kým baví, že čo tam zažil a čo to asi znamená, nejaká tá interpretácia? Áno, veľakrát to takto je. Niekto tak nie je úplne nastavený, niekto proste to vidí, že cítiš trošku, akože empaticky pristupujeme ku každému jednotlivcovi a vidí, že cítiš a povieš si, že dobre, že ten človek teraz nechce nič konkrétne riešiť, lebo vidíš, že aj na reči tela, že sa postaví a proste chce byť už sám niekde v aute a viem, že v aute treba sa vyplače alebo podobne. Čiže to sú zase tie naše nejaké predpojatosti. Ale potom mnohí sú práve takí, že stalo sa mi toto a toto a čo to znamená? Dobre, a teraz čo s tým môžem robiť? Dobre, a posúvame sa takto krôčik po krôčiku stále ďalej. A ten, kto chce riešiť, tak vždy chce riešiť. Vieš, že tie riešenia sa nájdú. Takže to je super. Lebo buď ich nájde sám, alebo ich prosto pochopí časom. A to je vždycky veľký úspech. Tak to je krásne. No a robíte aj skupinové
takéto... Robíme aj skupinové. V podstate nejaké veci, kde môžem ísť a jak sa hovorí, trošku takú mentálnu sprchu zažiť správne. To chápem, že mám toho veľa v hlave a už je to také, že povedem si, že dnes je piatok, že chcel by som ako takto, že niekde idem do nejakej skupiny a tam si to vlastne úplne tak ako užijem a zrazu potom ja by som sa tak chcel cítiť ľahko pred víkendom, tak správne to chápem, že je to taký, taký... Je to taká mentálna, duševná očista, presne taká tá sprcha. Určite. Tak to je, toto je super. Dobre, no a teda, čo je tvoja taká v podstate tá vízia alebo zámer do budúcna, že rozvíjať toto centrum a sound healing, alebo ako ty vidíš vlastne nejak trošku tú budúcnosť, to je nás zaujímavé, taký ten tvoj pohľad. Časom, rokmi som sa dopracovala v podstate k tomu, že môžem školiť a školím už asi tretím alebo štvrtým rokom, teraz to už bude, tretí rok isto to je. Hej, začíname štvrtý teraz a je to pre mňa veľká česť, že môžem vôbec posúvať svoje vedomosti najmä z praxe ďalej a takto to vidím, lebo tú nejakú to nejaké povedomie o tom sound healingu, ktorý keď som začínala pred 7 rokmi aktívne tu na Slovensku, tak nikto nepoznal. A ja som si teda ešte prevzala, keďže som študovala celý sound healing v angličtine, tak som si to prevzala tak na Slovensku, že sound healing, že sa mi to tak páči. A nikto nepoznal, každý sa ma pýtal, že čo je toto sound healing. Ale ustala som aj toto názvoslovie prvotné a prosto každým kročikom a trpezlivosťou som vysvetľovala, že čo to teda asi je. A môj zámer, ja sa vidím na tej propagácii sound healingu a na tom, že je to tak veľmi jednoduchá účinná forma pre nás ľudí. Ja si myslím, že liečba zvukom je budúcnosť, v skratke. To si myslím, to cítim, úplne dlho to cítim. Myslím si, že ako vzrasta naše vedomie kolektívne, ako kráčame do úplne inej sféry života, ktorá sa rozvíja tu nami na Zemi, tak si myslím, že v každom z nás sa otvára takéto vedomie, ktoré možno doteraz bolo úplne niekde zahrabané a nepoznané. A liečba zvukom na to fascinujúco pomáha. Veľmi rýchlo to ide. Je to taký, ja to volám, že je to taký výťah. Vieš, že proste veci, ktoré by si... Je to zrýchlovač, normálne, že urýchlovač jadrový, vieš. Že veci, ktoré by si robil trebárs 10 rokov, na nich meditoval, neviem čo, chodil na nejaké očisty a terapie, tak tá liečba zvukom je veľmi, veľmi rýchla. A chápem to tu správne tak, že bavil som sa teraz s niektorými psychoterapeutmi a tak a tí priznali trošku, že v súčasnom čase, ako hovoríš, ľudstva a spoločnosti, že tá psychológia je vhodná, ale že my sme tak v tej našej ľudskej hlave a analyticky silní, že my aj potom spoznáme tú svoju psychoanalýzu, ale že to nám ako keby nepomáha, lebo to nie je ako keby vyriešené, že by sme to dokázali odstrániť z tela, ten nejaký problém alebo traumu, alebo neviem čo, že to len nám lepšie pomáha pochopiť, že čo. Ale to, že ako a von, hej, alebo nejak ako keby, že presne, jak je v tom buddhizme, že odstrihnúť sa od toho, tak to sú asi, že aj že hovoria, že to proste sú ako, že nejak potrebné robiť s tým telom ľudským. Aj telom, ale ja za mňa to vidím ako spirituálnu prácu. Veľmi duchovnú a spirituálnu prácu, každodennú. Lebo to nie je o tom, že... Lebo ja môžem dať niekomu, aj tebe, môžem ti dať linajky, že teraz napríklad takto, takto a takto, ale ty už ich musíš urobiť sám. A to pochopenie ti nadíde až potom, úplne takéto prezretie, vieš, nadíde až potom, keď ty vykonáš niektoré, aspoň začneš niektoré z tých krokov a začne sa ti to odzrkadlovať v tvojom bežnom živote. Lebo tá realita ti nastaví zrkadlo. No a aká je tvoja denná spirituálna prax? Máš niečo také, že ráno
vstávaš, ako si bola v tom, že vstávaš a medituješ, alebo čo je to? Ja to nemám už úplne takto. Mala som to takto kedysi pred rokmi, ale nemám to už úplne takto. Ja už to mám proste za pochodu počas dňa. Vieš, že kedykoľvek si môžeš vytvoriť ten vnútorný ideálny priestor pre úplné utíšenie sa, dá sa to. Naozaj, pred rokmi by som ti povedal, že to je nemožné, musím si sadnúť, musím si presne pustiť hudbu, ako sme sa pred nahrávaním podcastu bavili, ale už to tak úplne nemám. A veľmi mi pomáha samozrejme zahrať si na gongy, na misky. To mi veľmi pomáha, tam potom už mám úplný prúd, presne buď už nejakých riešení konkrétnych, alebo už len keby len upokojenie alebo nastavenie nejakej energie alebo aj ochrany. Veľmi často sa stretávam u ľudí s tým, že nevedia sa vlastne energeticky chrániť. A to je veľmi dôležité, aby sme to vedeli, pretože ja keď sa necítim dobre, tak mi tú energiu ešte viacej rozoberú. Čiže, to je zaujímavé. Čiže robím tak akože na sebe denne rôzne veci a typu tohto, že mentálne si stále uvedomujem, že je to stále akoby tá vedomá práca a keď aj príde nejaká emócia, tak ja už ju hneď zachytávam. Aha, dobre, je tu tá emócia, dobre, tak čo mi chce povedať, teraz toto. A s tými emóciami vlastne hneď pracujem, čiže ako keby ja to mám už stále, vieš, že za pochodu, ale... Milujem si sadnúť len tak, ako keď mám chvíľočku, keď mi moji chlapci doprajú, tak milujem si len tak sadnúť, zahrať si na nástroje a veľmi často používam kryštály, rôzne liečivé kamene a kryštály, ktoré sú taktiež taký ten jadrový urýchlovač. Tak ako nástroje, v podstate je to veľmi vysoká vibrácia, ktorá v nich je a ktorá nám pomáha mať čistú myseľ. Wow, tak toto je zaujímavé. Tak to by bolo na ďalšiu asi hlbokú tému kryštálov a hornín a tak, tak ďalej. Tak to sa ja v tom nie som úplne odborník. No tak teraz len si ma, jak sa hovorí, tak správne navnadila a teším sa priamo, že keď prídem do vášho centra a dám si takú poriadnu vlastne hodinku a som zvedavý, že čo sa začne diať aj v spoločnosti kryštálov, tak ja len ďakujem a už každý, ako to cítite, tak pozrite si Sound Healing, prácu Lucie Nosko na internete a tak ďalej a verím, že môže to byť príjemná, ako keby, neviem, či to povedať, že úplne, že terapia. Ja by som to tak nenazýval, pretože terapia môže byť pre niekoho aj lyžovanie, alebo nejaká aktivita, ktorá mu naozaj akože tej jeho duši sedí, ako sa hovorím, že ideme na kultúru. Ja vlastne myslím si, že v súčasnosti nám práve tá kultúra chýba a toto môže byť taký krásny kultúrny zážitok. To je milé, to som sa v živote na to ešte takto nepozrela. No vidíš, tak ja to mám takto, že ja to ani nejak nemám, že nejakú terapiu, ale naozaj niekde, kde môžem sa ponoriť ako keby do zvukov a do tej istým spôsobom istého typu hudby. Mm-hmm. Hej, a vlastne ísť na taký iný koncert. Tak to vidíš, ja to mám takto. Super. Lebo aj tie koncerty, nie? Keď ideš tak niečo z toho koncertu, potom nejak ideš domov inak. Jasné. Takže to je na tomto krásne. Tak ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozvanie.